Vážení poslanci, milí občania, otváram 29. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Je prítomných 8 poslancov, ospravedlnil sa Juraj Smolár. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Holubka a Máriu Hromkovičovu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani Uhrovú a pána Kadlica. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Program dnešného zasadnutia ste dostali a dovolím si doplniť dva body programu. Je to správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2016 a 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie, kto je za to, aby tento bod programu bol doplnený za bod číslo 5. Ďakujem. Dňa 13.10. prišla na obecný úrad žiadosť mailom pána poslanca Holubka o doplnenie poverenia poslancov na výkon občianskych obradov bez konkrétnych materiálov. Chcem sa spýtať na dôvod, nakoľko na ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva za Sobašiacu bola poverená pani Uhrová, ktorá sa tohoto poverenia nevzdala. Nedošlo k enormnému navýšeniu Sobášov, že by sme tento nápor nezvládli, a preto sa pýtam na doplnenie bodu programu, lebo zvyčajne poslanec vystupuje v mene obce vtedy, keď nemôže starosta alebo nechce. Áno, takže dôvodom je vlastne, že som bol požiadaný v prípade Sobášu, že by som od Sobášu konkrétny Sobáš. No, tak myslím si, že tu nejde len o obecný záujem. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme doplnili tento bod programu. Zdržal sa? Proti? Ďakujem. Tak to vypadá. Dobre. Takže vlastne dovolím si vás oboznámiť s programom dnešného zasadnutia. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov a poslancov, kontrola prijatých uznesení z rokov 2015-16, kontrola ich realizácia efektívnosti, základná škola s materskou školou Borský svätý Jur, dodatok číslo 1 k zriadovacej listine. Potom je to správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy a jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2016 a 2017. Doplňujeme bod poverenie poslancov na výkon občianskych obradov o poslanca pána Holubka. Schválenie zápisov do kroniky. Základná škola s materskou školou ide o zriadovaciu listinu, dodatok číslo 1. V pošte máme žiadosti Radovana Vlčáka a Jozefa Vlčáka o prenájom nebytových priestorov. V kultúrnom dome máme tu žiadosť polovného združenia Borský svätý Jur, žiadosť o dlhodobý prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 63 metrov. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. Ďakujem. Zdržal sa? Kto je proti? Ďakujem. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení, ale ešte predtým si dovolím poslancov požiadať, že po ukončení programu by som poprosila zostať na krátku pracovnú poradu. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 30. októbra 2017.
Uznesenie číslo 14 z roku 2017 ide o odpredaj pozemku parcelné číslo 67, zastavané plochy a nádvoria o výmere 354 m štvorcových v podiele jednej štvrtine Emílii Radochovej. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj parcelné číslo 67, zastavané plochy a nádvoria vo výmere 354 m štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Pani Radochovej bolo uznesenie poslané, viacej sa neozvala. Osobne som ju vyzvala, aby predložila návrh kúpnej zmluvy. Pani Radochová prislúbila, že príde na obecný úrad 18.10., ale sa nedostavila. Ak do budúcného zasadnutia nepredloží návrh kúpnej zmluvy, tak navrhnem uznesenie zrušiť. Uznesenie číslo 20 z roku 2017. Je to odpredaj pozemku na parcelnom čísle 774/2 pánovi Pavlovi Šebestovi a Marte Šebestovej a uznesenie číslo 25 z roku 2017 odpredaj pozemku parcelné číslo 774/4 pánovi Pavlovi Šebestovi a Marte Šebestovej. Obecné zastupiteľstvo schválilo na svojom zasadnutí 28.6. odpredaj pozemku za cenu 1,6 eura za meter štvorcovo vo výmere 656 metrov štvorcových a dňa 9.8. obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku na parcelné číslo 774/4 záhrada vo výmere 205 metrov štvorcových za cenu 1,6 eura za meter štvorcových. Okresný úrad Senica, katastrálny odbor dňa 29.2017 povolil vklad vlastníckého práva v prospech Pavla Šebestu a Marty Šebestovej, čiže uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 27. Plnenie rozpočtu za prvý pol rok 2017. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure zobralo na vedomie plnenie rozpočtu za prvý pol rok 2017, ktoré je primerané plneniu za prvý pol rok 2017. Uznesenie splnené. Uznesenie číslo 28 z roku 2017 voľba prísediacich pre okresný súd Senica. Obecné zastupiteľstvo schválilo prísediacich pre okresný súd Senica Annu Kratochvíľovú, Máriu Hronkovičovú, Irenu Prevajovú, Juraja Smolára, ktorých volebné obdobie začne 25.11.2017. Uznesenie považujem za splnené. Uznesenie číslo 29 z roku 2017, žiadosť o odkúpenie časti pozemku, ktorú požiadal Stanislav Zemánek. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 28 metrov štvorcových Stanislavovi Zemánkovi za cenu 1,5 eura za meter štvorcových. Vznikla nová parcela číslo 1026/1 zastavané plochy. Pánovi Zemánkovi bolo dňa 16.10. zaslané uznesenie. Pán Zemánek sa aj telefonicky odval a vyjadril sa, že v krátkom čase pošle návrh kúpnej zmluvy. Uznesenie zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 30 z roku 2017. Pán Kovár a manželka Vilma Kovárova požiadali o odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 metrov štvorcových z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 metrov štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 meter štvorcový. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku. Nakoľko pán Kovár zomrel, uznesenie je potrebné zrušiť. Čiže uznesenie je nesplnené. Uznesenie číslo 31. Pán Kovár s manželkou požiadali o zámenu časti pozemku vo výmere 61 metrov štvorcových z parcely číslo 1008/1 za časť pozemku z parcely číslo 1019/2. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo zámenu časti pozemku vo výmere 61 metrov štvorcových. Nakoľko pán Kovár zomrel, čiže uznesenie je potrebné zrušiť. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenie číslo 14 a 29 z roku 2017.
A uznesenia číslo 30 a 31 z roku 2017 sú z dôvody úmrtia pána Antona Kovára nesplnené. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tejto kontroly plnenia uznesení. Ďakujem. Požiadam pani kontrolorku, aby nás oboznámila s kontrolou. Teraz hneď? Dobre. Dobre. Ne, my máme na programe ich zrušiť. Dobre. Takže dovolujem si navrhnúť zrušenie dvoch uznesení. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svetom Jure ruší uznesenie číslo 30 z roku 2017 o odpredaji pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m štvorcový Antonovi Kovárovi a manželke Vilme Kovárovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový z dôvodu úmrtia pána Antona Kovára. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A ďalej navrhujeme zrušiť. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svetom Jure ruší zámenu časti pozemku vo výmere 61 m štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Antonovi Kovárovi a manželke Vilme Kovárovej z dôvodu úmrtia pána Kovára. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Poprosím pani kontrolorku, aby nás oboznámila s kontrolou prijatých uznesení za roky 2015-16. Kontrola bola robená uznesení z 2015-2016. Celkovo bolo v roku 2015 64 uznesení prijatých, 57 v roku 2016. Na strane 2 som vypísala, že ktoré boli schvaľovacie, zobraté na vedomie, zrušené, zamietacie a súhlasné. Z toho som z tých schvaľovacích, z tých celkových prijatých uznesení je 59,38% schvaľovacích a v roku 2016 je to 33 uznesení, 57,89. Vypísala som ich aj na strane 3 z hľadiska takého vymedzenia obsahového, ktoré sú procedurálne, ktoré sú všeobecné záväzné uznesenia, interné, o rozpočte, o nakladaní s majetkom, sú tam vypísané v tej tabulke. Budem to celé čítať, boli ma hrdlo, ale záver je taký, že tie uznesenia, tak ako dneska sú vyhodnocované, že ako boli plnené, len v zápisnici mi tam chýbal údaj o tom, že ako sú splnené. To potom možno pre vás ako pre poslancov aj takú spätnú kontrolu má nedostatočnú, lebo teraz už sa to, som usmernila obecný úrad, aby to sa teda aspoň tak heslovite písalo, keď sa niekto pozrie do tej zápisnice, aby vedel, že nie len, že zostanú v evidencii tie uznesenia, ale že aj ako boli tie predchádzajúce vyhodnotené, že ako boli splnené, lebo ku všetkému sa dá niečo napísať. Čiže hovorím tým, že sú, je o nich informované, hovorí sa o nich, sú prečítané, tak ja to považujem za taký formálny nedostatok. A potom ešte tam je, že veľakrát tie uznesenia predkladá starostka, ale v rokovacom poriadku je, že návrhová komisia. Takže toto neviem, ale to nechám na vás, na zastupiteľstve a na obecnom úrade, jak sa to bude pripravovať, hoci k materiálom by mal každý, kto predkladá materiál, dávať aj ten návrh uznesenia, čo tiež vždy není robené. Niektoré uznesenia sú tak nepresne zadefinované, tak jak som písala, niektoré uznesenia starostom není jasné, lebo je napísané, že poverený pracovník, ale není jasné, ktorý poverený pracovník.
Není sú podpisované, tak, oni sú podpisované, ale není tam vyznačený dátum na tých uzneseniach, zápisniciach, čiže ja neviem potom odkontrolovať to, či to, čo je aj v rokovacom, aj v zákone, že do 10 dní, či to bolo naplnené, alebo nebolo. Takže o tom bol obecný úrad upovedomený. Není sú tam nejaké termíny a zodpovedné osoby, aj keď zastupiteľstvo versus starosta sú rovnocenné orgány, nemôžu si ukladať úlohy, dá sa určiť, že teda obecný úrad to zabezpečí a potom starostka následne poverí nejakého pracovníka, čo už teda tiež som jej odporúčila, aby ona to zadala, to uznesenie, ktoré vy príjmete, aby bolo ďalej delegované. A pani tak tá potom bude, má už v novom organizačnom poriadku je napísané, že teda ona ich vyhodnocuje, aby to malo nejakú takú štábnu, teda také náležitosti, že nech to nevyhodnocuje, ona to vyhodnocuje, ale to samotné plnenie musí niekto robiť, koho sa to uznesenie týka. Zatiaľ to robila pani starostka. Takže sú tam také uznesenia, s osobitným zreteľom, teda ste schvaľovali predaje, prenajmy podľa osobitného zreteľa, není k tomu uznesenie schválené o spôsobe predaja, tak to by som vám doporučila, keby sa upravili zásady nakladania s majetkom, aby sa to tam zakomponovalo, lebo mám tu aj takú knihu, čo teda napísal doktor Igor Kršiak a tam je uvedené teda, že ako sa to dá robiť tak, aby nemuselo to prebiehať na dvoch zastupiteľstvách, pretože na jednom by sa mal schváliť spôsob predaja nejakého alebo prenajmu majetku a na druhom sa potom schvaľuje už samotný predaj. Aby sa to dalo urobiť na jednom, aby nemuseli občania čakať, tak keď sa zakotvia také tie bežné spôsoby osobitného zreteľa, tak tie potom sa dajú rovno tak urobiť, že príde tá žiadosť a obecný úrad rovno zverejní zámer odpredaja alebo prenajmu toho majetku na webovom sídle a je tam skratená tá lehota, ale potom je to aj teda v súlade so zákonom. Takže to som tam doporučila. Potom som zistila, že pri tej kontrole uznesenia tým, že sú není všetky tak detailne vypísané, tak potom sa stane, že v následných uzneseniach, možno aj preto, teda ste mi tú kontrolu zadali, že potom ako tam vypadnú niektoré uznesenia a hoci boli plnené, už v tých ďalších uzneseniach o nich nie je zmienka. To potom vytvára nejaký dojem, že asi, neviem, ale že teda nejako zmiznú, tak som aj starostku, aj túto pracovničku poinštruovala, že nech sa ku každému len tak heslovite stačí aj číslo a napíše, ako boli plnené, lebo keď sa napíše len uznesenia, že ktoré zostávajú v evidencii, o tých, ktoré boli splnené, už vy potom nemáte šajnu, ani ten čitateľ, ktorý ako občania, že si to tak nevie vôbec si to vybaviť, musí ísť do tej predchádzajúcej zápisnice a hľada to, aj tak není vyhodnotené to plnenie, hoci napríklad starostka a si píše to vyhodnotenie na taký zvláštny dokument, to som tu písala. Čiže k tomuto som dala aj návrh opatrení. Ja som potom síce v tej správe, čo vám dneska aj posiali, že nepodali, lebo je pravda, že som ja tú finálnu úpravu posielala neskôr, ale prijali opatrenia, mám ich aj tu. Takže ja to ešte raz dopracujem do tej správy už o výsledkoch a to vám pošlem a tam už obecný úrad prijal tie návrhy opatrenia, ktoré som tam ja dala aj s termínmi a zodpovednými osobami, tu ich mám, takže ja to potom zoskenujem alebo pridám to k tomu, aby ste vedeli, že teda sa to zrealizovalo, čiže to si myslím, že len treba to tak, aby to bolo také jasné, že ktoré tie uznesenia sa plnili a ako sa plnili. Dobre, chce sa niekto spýtať k tej kontrole niečo? Ja by som sa rád opýtal. Tá správa s odôvodnením je iná správa ako tá, čo nám došla o 10. dneska? Áno, lebo tam ešte trošku je v tom závere, že som tam dala, že neboli tie opatrenia prijaté a
10. nám prišlo len k bodu 18, uznesenie číslo 18 roku 2015. Je tam modrou farbou vyznačené. Ja sa priznám, ja som si veľmi pozorne prečítal túto správu. Má to 11 strán. Chcem sa poďakovať aj pani hlavnej kontrolórke, koľko si dala s tým práce preto, lebo pokúšal som sa jeden čas si spraviť taký prehľad, že ktoré uznesenia máme ešte riešiť a ktoré sú už vyriešené a tým spôsobom, jak to máme riešené teraz, tak je to veľmi neprehľadné. Verím, že tomu venovala veľa času. A priznám sa, bol som veľmi, veľmi zhrozený a nemalo prekvapený spôsobom, ako nám vypadávajú niektoré tie uznesenia a nie sú riešené. Ja potom ešte na konci mám k tomu pár slov v diskusii, poviem aj možno aj riešenie, aké by bolo pre nás. Takže zatiaľ len toľko, že pre vás pochvala a pre nás teda poučenie, že máme čo robiť na tom, aby sme to zlepšili. Ešte k tomu vrátim, hovorím. Veľmi pekne ďakujem vám za námahu. Dovoluji si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure berie na vedomie správu z kontroly plnenia uznesení v roku 2015 a 2016. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom je schválenie dodatku číslo 1 k zriadovacej listine. Od 1.7.2002 v zmysle paragrafu 4 odstavec 1 a 2 zákona 542 z roku 1990 o štátnej správe k školstve a školskej samospráve prešla zriadovateľská funkcia a základná škola Borský Svätý Jur Hviezdoslavova 215 na obec Borský Svätý Jur. Dovtedy školu spravoval okresný úrad v Senici, ktorý odovzdal delimitačným protokolom základnú školu Borský Svätý Jur obci. 30.6.2004 obec vydala zriadovaciu listinu, v ktorej od 1.7.2004 zriaduje na dobu neurčitú rozpočtovú organizáciu s názvom Základná škola s materskou školou Borský Svätý Jur. Vzhľadom na legislatívne zmeny predkladáme obecnému zastupiteľstvu dodatok číslo 1 zriadovacej listiny. Návrh vypracovala účtovnička obce a bol poslancom poslaný v útorok. Poprosím poslancov, aby si vyčiarkli bod 13, ktorý tam nepatrí, lebo toto vám zasielala pani Šimková, ale dodatok číslo 1 spracovala pani Macejková, čiže ostal tam bod 13, ktorý asi toto znenie vám bolo zaslané. Čiže bodom 12 záverečnými ustanoveniami končí. Dovolujem si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure
schvaľuje dodatok číslo 1 k zriadovacej listine základnej školy s materskou školou Borský svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalej tu máme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2016 a 2017. Poslancom bola táto správa preposlaná. Správa obsahuje identifikačné údaje školy, informácie o vedúcich zamestnancoch školy, o počte žiakov, učebných plánov, klasifikácie prospechu, dochádzke žiakov, o zamestnancoch, odbornosti vyučovania, vzdelávaní pedagógov, prehľad je tam o výsledkoch súťaží a olympiád, aktivity a prezentácia školy na verejnosti, voľnočasové aktivity, materiálno-technické podmienky školy, financovanie školy. Sú tam zhrnuté aj pozitíva a negatíva práce. A je tam aj návrh opatrení. Má niekto niečo k tejto správe, na ktorú by odpovedal pán magister Balaš? Ak nie, dovolím si prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure schvaľuje. Dodatok číslo 1 k zriadovaniu... Ja aj 7. Obecné berie na vedomie správu o... Nie. Správu o výchovno-vzdelávacej činnosti a podmienka v školskom roku 2016-17. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz budeme sa tomu vodu uvedať. Takže dávam hlasovať o žiadosti pána Holubka, aby bol poverený sobášením. Prosím? Dobre, tak nech sa páči. Nemám veľmi čo povedať, tak ako som povedal, bol som požiadaný konkrétnymi ľuďmi, že by som bol ochotný urobiť tento slavnostný akt. Vyhovel som s tým, že som im povedal, že je potrebné to schváliť. Takto isto sa postupovalo teraz aj v Malackách v prípade potreby, ak by treba aj pani starostka, prípadne ďalšie sa zobášiaci nemal možnosť zobášiť. Som v tomto smere k dispozícii, ale nemám vôbec tento zámer ani túto potrebu. Je to pre tento jeden konkrétny účel. Takže... Ale hovorím, je možná zastupiteľnosť a nevidím dôvod, prečo by to nemalo byť schválené. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, chce sa ešte niekto k tomuto bodu vyjadriť. Nech sa páči. Starosta na prvom ustanovujúcom zasadnutí navrhne sobášiaceho. A poslanci to schvaľujú na celé funkčné obdobie. Dodatočne v prípade takom, že proste, že je enormný náraz sobášov, proste títo zástupca akože nemôže sobášiť, tak v tom prípade môže sa pristúpiť vo jedinelých prípadoch k tým, že sa zvýši počet sobášiacich. Ne. Poverenie sa dáva na funkčné obdobie, čiže teraz je to do konca ešte na rok. Ja som sa nestretla s takým niečím, že by niekto prišiel a povedal, ja nechcem, aby ma starostka dosobášila, ja chcem, aby to ma... Není, to není, Rúbka, neber si to nejak takto osobne, to není vôbec o tom. Ne, osobne, ja to beriem všeobecne.
Ale ja by som chcel vidieť len dôvod, že prečo teda nesúhlasíme s možnou zastupiteľnosťou. Tak ako na obecnom úrade je požadované tiež zastupiteľnosť pracovníčiek, tak ako to aj pani hlavná kontrolórka vyžadovala, je to aj v úlohách na splnenie, tak nevidím dôvod takéto zastupiteľnosti, alebo aký je dôvod nesúhlasiť. No, vieš, doteraz akože nebol dôvod zvyšovať tento počet sobášiacich, akože, vieš, akože... Dobre, ja tlačiť do toho, to nechcem, pokiaľ vy nesúhlasíte a máte k tomu pádny dôvod, tak nech sa páči, ale hovorím, je to pre mňa ako povinnosť poslanecká, keďže som bol oslovený, pokiaľ vy s tým nesúhlasíte, sa páči. To je akože, momenti... Kňaza, myslím, že tam dochádza k tomu. A zvolia si napríklad aj iné deti, nepovedia pánovi, že prosím vás, mohol by sa prísť páči tam z Tvárske Sveto Jána do vašho kostola a zo súbaši dňa. Ja neviem, ja osobne pánovi vám úprimne, že nemám proti tomu nič, ale pre mňa je to také absurdné, že na tieto niečo vlastne, ja neviem, pre mňa to je hlúbosť. Ide tu o to, aby sa to neznehodnocovalo, tento akt, ako... No, pretože každý za chvíľu si tu, každý môže dojsť a povedať, že aha, dobré, Mária, ja chcem, aby si ma sobášila, tak za chvíľu budeme zvyšovať zase ďalší počet sobášiacich. Iba toto, hej. Dobre. Dobre, dávam hlasovať, kto je za to, aby bol za sobášiaceho menovaný pán Holúbek Peter. Áno, hlasujeme. Ďakujem. Zdržal sa? Proti? Ďakujem. Pristúpime k 8. bodu, schválenie zápisov do kroniky za rok 2016. Obec je podľa zákona 369 o obecnom zriadení povinná založiť a viesť kroniku, ktorá sa vedie v slovenskom jazyku a vedie ju kronikár schválený obecným zastupiteľstvom. V súčasnej dobe vedieme kroniku ručne i na počítači. So záznamami vás stručne oboznámi pani Kolárová. Za rok 2016 bude obsahovať po schválení 26 zápisov, tak pre informáciu to je asi 35 strán strojom písaných. Bude to volejbalový turnaj, 30 rokov stolného tenisu v obci, divadlo na handbalku v obci, oživenie Jurského kroja, Dni obce, detský folklórny súbor Juránek v Prahe, Deň matiek, MDD, beh Jurským parkom, ukončenie leta, Mesiac úcty k starším, Lampionový sprievod, vyhlásenie najlepšieho futbalistu roka, Miestny spolok Slovenského červeného kríža, Dobrovoľný hasičský zbor, Základná škola s materskou školou, výsledky stolnotenisového klubu, výsledky futbalového klubu, narodenia, úmrtia, sobáše, zateplenie školskej bytovky, stavebné povolenia, kolaudačné rozhodnutia, oznámenie k stavebnej úprave, drobné stavby, stavebné úpravy. Ja len tak stručne, volejbalový turnaj, kedy sa konal, aké družstva boli prihlásené po umiestnenie 30 rokov stolného tenisu v obci, v ktorých rokoch bol vlastne stolnotenisový klub najúspešnejší, kto sa o tieto zásluhy teda zaslúžil. Tento vlastne, túto akciu sprevádzalo vlastne aj turnaj družstva, ktoré sa zúčastnili tohto turnaja, takisto výsledky tu budú spomenuté.
Divadlo na Hanbalku, kedy sa konalo, aké vystúpenie odohrali, oživenie jurského kroja, kto vlastne to tutorom tejto akcie, ako prebiehala, kedy sa konala. Dni obce, takisto, kedy sa konali, kto vlastne sa zúčastnil tohto vystúpenia, kto účinkoval. Detský folklórny súbor Juránek v Prahe, takisto teda, akože kedy sa konalo, aké umiestnenie získali, aká to bola súťaž. Deň matiek, kedy sa konalo, takisto teda, kto vlastne účinkoval na tomto predstavení, alebo teda na tejto akcii. Medzinárodný deň detí, tak isto. Bechúrským parkom, kedy sa konalo, koľko bolo pretekárov z domácich, zahraničných, konkrétne umiestnenia domácich teda športovcov. Ukončenie leta vlastne bolo to v spolupráci s občianským združením Morava krásna zem. Aké boli vlastne tieto vlastne, no, jednotlivé tie akcie, teda, ako prebiehala táto akcia a podobne. Potom na Seniorov nezabúdame, konalo sa 19.10. kultúrnom dobe, ako prebiehala táto akcia. Vyhlásenie najlepšieho futbalistu roka, konala sa 12.11. Kto bol vlastne ocenený v jednotlivých kategóriách, kto predával ocenenia. Lampionový striev, odkedy sa konal. Potom je to miestny spolok Slovenského červeného kríža, to som čerpala vlastne zo správy tejto organizácie, takisto aj dobrovoľný hasičský zbor, obsiahlý materiál. Údaje zo základnej školy s materskou školou sú vlastne obdobného charakteru, ako bola tohtoročná správa do výkonu vzdelávacej činnosti. Ďalej, atletika, údaje vlastne, na ktorých súťažiach, ktorých súťaží sa zúčastňovali deti, takisto aj údaje zo detského záhoracko-bežeckého pohára, jednotlivé výsledky. Potom tu budú výsledky stolnotenisového klubu, výsledky futbalového klubu, potom štatistika, počet narodených detí, sobáše, úmrtia, vek úmrtia. Tak pre informáciu, v roku 2016 zomrelo 17 občanov, bolo to 9 žien a 8 mužov. Narodilo sa 19 detí, 10 chlapcov, 9 dievčat. Najstarší ženich, najstaršia nevesta, najmladší ženich, najmladšia nevesta. Potom stavebné povolenia, bolo vydaných 9 stavebných povolení, kolaudačné rozhodnutia, oznámenie k stavebnej úprave, oznámenie o predĺžení platnosti rozhodnutia a umiestnení stavby a povolenia zmeny stavby pred dokončením. To by bolo všetko. Chce sa niekto spýtať kronikárke obce na nejaký záznam? Nech sa páči. Ja by som sa chcel pýtať, či jednota dôchodcov základná organizácia, ktorý za to by sa tam aspoň zmenila, že existuje. Nemusí to byť už každý rok, ale môžem vás poprosiť za rozhodnutie. Bo v podstate my dávame nejaký takto na hodnotu a je to všeobecne známe. Môžem to byť aj spätne za nejaké obdobie, ktorý je 5 rokov. Tak je to môžem poprosiť. Dobre. Čo tam dávať, aby sa na niekoho nezabudlo, že vyviedli si tie svoje priority.
Ďakujem. Dovolím si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zápisy do obecnej kroniky za rok 2016 a súčasne by som chcela dať schváliť odmenu kronikárke. Doteraz to bolo vo výške 200 eur. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať za toto uznesenie. Poslanci, môžeme hlasovať. Ja si ešte opýtam, Áno, hej, však to bude v zápisnici, hej. Ďakujem. Áno. Doteraz vždycky sme to schvaľovali, pretože je to akože štandardne bolo schválené, že 200 eur. Proste len som sa pýtala, že kto má nejaký iný návrh, že by po prípade zvýšil. Takže... Ale ja by som mohla, tak to je zase obdobné, ako bolo pri rozpočte. Takže dovolím si teda ešte raz dať hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zápisy do obecnej kroniky za rok 2016 s doplnením záznamu o jednotu dôchodcov Slovenska. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 4. A teraz áno. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odmenu kronikárke obce za zápisy do kroniky za rok 2016 vo výške 200 eur ročne. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť. Radován Vlčák, Jozef Vlčák, Športová 615, Veľké Leváre. Je to žiadosť o prenájom nebytových priestorov kultúrneho domu. Dolu podpísaný Radován Vlčák a Jozef Vlčák. Týmto žiadame o prenájom nebytového priestoru kultúrneho domu. Priestor bývalej posilňovne, nachádzajúcej sa v obci Borský Svätý Jur číslo 690 na účely súkromnej posilňovne na dobu nájmu dohodov. Nakoľko sa jedná o to, že tieto priestory budú využívané menej ako 10 dní do mesiaca, tak ideme akože schváliť túto žiadosť priamo. V prvom rade, prosím. Sice nie sú občanmi tejto obce, sú Leon, Divák, Levárov, ale viac menej víkendy trávia klub Juru. A rádo, ak sa nemýlim, má žiadosť aj tu na obci za pozemok a chcel by sa stáť občanom tejto obce, aby ste vedeli toľko za to. Ďakujem. Ale skôr... Už tu bol sám,
musíme ale upozorniť, že musíme proste dať nejaké striktné pravidlá, nakoľko je to v tejto budove a ide o to, že doteraz sme mali nedobré skúsenosti so všetkými tými, ktorí teda tam posilňovali alebo sa inak posilovali. Takže ide o to, že keď, tak musia byť nejaké buď na dobu určitú, čo teda v tomto prípade, keď si chcú chlapci akože nejak tam urobiť nejaké stavebné úpravy, tak zase je to dosť také sporné, že na jakú dobu. A iba vymalovať a opraviť tie unetky, žiadne nejaké veľké zásahy tam nechcú robiť. A čo sa týka zodpovednosti, tak sú to dospelí, zodpovední chalani, hlavne robote, môžem sa o nich oprieť. Takže čo sa týka zodpovednosti, myslím si, že sú zodpovednosti. Venujú sa tomu športu dlhodobo a sú žiadne na profesionálnych úrovni, nie sú to nejakí amatéri. My vieme, pán Trnka, že sú oni akože plnoletí, len viete, doteraz sme tiež aj plnoletých tam mali a akože dopadlo to veľmi žalostne. Nech sa páči, pán Kadlic. Takže oni, akože tá predstava je pekná, lenže proste musíme aj stanoviť, že kedy chcú založiť nejaký ten akože klub tuto v Jure, alebo... Áno, nech sa páči. My sme to už predtým niekoľkokrát riešili, dokonca to bolo aj rozpočte s tým. Áno. Poslanci s tým zároveň sú oboznámení, iba sa to uznesenie neaplnilo, či ako ste to zavreli, a zrušilo. Zrušilo sa, lebo... Myslím, že tak my príjemne si na koncepciu návrhať, ale poslancov, aj z toho výzor, ktorá dá bude zapracovaná na nejaké krátke obdobie, tak sa dá s tým o tom hovoriť a povedť sa môže aj na Peter, prosím ťa. Ja neviem, či sme sa správne pochopili, lebo oni nechcú vytvoriť posilovňu, na ktorej budú oni zarábať, ale pre vlastne, že oni mali v Šaštine, tam mali tréningové stredisko, len tréner sa odsťahoval do Bratislavy, takže to tam padlo kvázi a potrebovali zohnať priestor, kde budú trénovať pre tie svoje zápasy a tak ďalej. Takže nie je to ako, že by to išli robiť biznis, ale... Myslím, že som bola ešte tak relevantná, či to zároveň, ako nie, sa musia nejakú rozprávať, ako sa vlastne to... No ja si to už neprebrali, myslím. Na pracovnej projede sme, hej, sme boli s tým oboznámení. Ide aj o to, že musíme si uvedomiť, že v prípade, že nejaká iná skupina z Jura bude chcieť nejaký iný šport, akože pestovať, tak bude táto miestnosť blokovaná, čiže budeme musieť nejak sa zamyslieť nad tým, že jak vyhovieť, lebo toto zatiaľ sa hovorí o súkromnej posilňovni. Áno. Že by to bolo vyhrať. Jedná sa o to, že tento priestor dlhodobo hľadáme na koncepciu, čo by sme ho využili. Zatiaľ sa doteraz nevyužíva. Ja som ponúkol tento priestor týmto chlapcom z toho dôvodu, aby bolo aspoň zhodnotené, že teda nejaký pre neho sa platí a niečo sa tu aspoň veľmi deje, buduje. A oni by sa stretávali tak, že niečo? Nie, myslím si, že to budú iba presne nešpecifikované, ktoré dní by sa stretávali. Väčšinou trávia víkendy tu na výhodu, takže myslím si, že asi skôr to budú. Čiže to nájomne môže byť od hodiny, pravdepodobne. Lebo oni sa nevedia, ktoré dní a koľko hodín tam strávia. Nie, nevedia. Akože oni pracujú na smeny? Nie, jednosmena. Jednosmena, čiže dalo by sa presne stanoviť hodiny. Dalo, lebo oni no, takto nie, v tomto zmysle jasne, akože komunikovali. Takto ešte pokiaľ môžem. Žiadosť bola podaná 6.9.2017, doručená nám bola 12.10. Riešime to, je 30.10. Tiež nemajú čas si čakať, aby kým to prejednáme a mali sme už aj priestor aj na pracovnej porade. Za mňa, ja by som skočil potom, jak pes poslanenie preto, lebo máme to možnosť prenajímať, máme podporiť, možnosť podporiť mladých ľudí, ktorí sa zapojia do nejakého trénovania, nebudú chodiť po uliciach, po zastávkach, takže nevidím dôvod. Spraví sa zmluva, kde je možnosť zo strany obecného úradu vypovedať v prípade, že sa poškodí niečo, alebo tam budú robiť niečo, čo, na čom nebolo dohodnuté a vybavené. Neviem, čo, prečo sa dohadujeme, odkladáme, budeme sa dohadovať a neriešime nič. Tak to sme už párkrát veci o nich len rozprávali a už nevieme. Ja by som poprosila tam dozapísiť si pre šáru prezident o podmienkach prenájmu bytových priestorov. To je jedna. A po druhé potom zverejne
Áno, oni to donesli osobne. Áno, boli sa aj pozrieť. Hej. Ja som to dokonca spomínal na finančnej komisii, len vtedy ešte žiadosť nebola podaná. Oni to už spomínali. Áno, ja viem, vieme, pán Trnka. Tá žiadosť, ja som vám ju prečítala, ona, sú to tri riadky. Dolu podpísaný Radován Blčák a Jozef Blčák, týmto žiadame o prenájom nebytového priestoru kultúrneho domu, priestor bývalej posilňovne, nachádzajúceho sa v obci Borský Svätý Jur číslo 690 na účely súkromnej posilňovne na dobu nájmu dohodou. Dohodou za čo? Dohodu. No. No my máme dostatok priestorov aj v tomto kultúrnom dome, čo by sme mohli ešte viacerým záujemcom. Len zatiaľ nikto nemá záujem. Však si dostal ten zoznam majetku, ktorý sa dá prenajímať. Veď som ti ho dávala do ruky osobne. Ja keď žiadam, tak žiadam nielom, ale teba som nedostal zoznam. Účtovnička ti to dala zostavu z počítača. Dobre, takže ti bude doplnená. Takže zverejníme tento zámer. Ste za? Na 15 dní. Na prenájom. Že? Na prenájom, áno, áno. Dokonca odhodnutia tej lehoty môžem preložiť tú zmluvu, ktorej budeme hlasovať. Nerozumiem vás. Že po odhodnutí lehoty môžem preložiť tú zmluvu, ktorej budeme hlasovať. Tak oni asi očakávali, že my dáme nejaké podmienky. Pán Baláš navrhol, že aby to na pracovnej porade bolo teda minimálne 5 eur na hodinu, tak jak je prenajímaná telocvičňa. A my sme sa akože o tom bavili, ale konkrétne nejaké rezumé nevzýšlo. Nech sa páči. Prosím, ak sa vás opýtať, kedy vám dojdú peníze a čas, aby ste spravili na tokoch cestu po tých chatách. 4 roky ste tam nemáli. Len peníze... Počkajte, tam... až v diskusii, prosím, pán Prokop. Áno, teraz ešte beží program. To by ste byli sami ľudí, čo sa stará do cestu. A tá cesta bola robená. No, vy ste ju nerobili 4 roky, to robili lesáci. Dobre. Vždyť sa nám čím preje, tánko robí. Takže okrem zverejnenia tohoto zámeru, ešte... Na to je nejaká lehota, koľko to musí byť vonku? 15 dní. Aby to bolo čo najrychlejšie, pretože no, asi tí chlapci tiež tlačí čas. Áno, čakajú, oni si vyberú iný priestor. Aby to má veter, pravde, všetko natiahujeme strašne dlho. Ale minimálny počet dní, pokiaľ sa nikto nevyhlási, tak strádza sa s tým. Podmienok, ktoré učíme, samozrejme. Ale preto má len kontrolu.
No ono záleží, musí to byť zverejnené, vtedy som povedala, že keď je to viac ako 10 dní. Čiže keď to oni pre športové účely budú využívať menej, takže môže sa to aj priamo. To som tu hovorila. Víkendy, áno, tak aj povedali, že proste len víkendy. Čiže do mesiaca možno 8 dní maximálne možno aj to. Keď to bude menej, ak 10 dní, nemusí. No zase, akože nejaký zárobková činnosť z toho nebude. 5 eur za hodinu, keď sa tam svieti, tak určite ne. To je formalita, to vie pán Balaš tiež dobre, že to nie sú veľké peniaze. Vedia poslanci, tak sa postaví aj nájomná zmluva. 5 eur na hodinu, tak aj mať telocvičňa, kľúče, či už sa budú niekde vytvihovať, ale budú mať kľúče s tým, že budú zapisovať, kedy tam boli, aby sme mali možnosť aj kontrolovať ich. Tak určite v tej nájomnej zmluve bude aj námatková kontrola poslancov, lebo proste tie skúsenosti nie sú dobré. Bolo by najlepšie, keby sa určil presne deň, pretože, áno, pretože oni nepracujú na smeny. Preto som sa pýtala, či pracujú na smeny. Takže by sa museli prispôsobiť, to by bolo oveľa lepšie, pretože je možnosť kontroly. Dá sa do zmluvy včas, cez víkend, tam môžu ísť od 16. do 20. hodiny, niektorý iný čas po to. Áno, čo takýto skôr sa nás opýtajú, či je voľná telocvičňa, keď chcú treba hrať mimo svojho času. Tak mi zapovedujú, či to je voľné alebo nie. No, ale títo pokiaľ budú mať voľný prístup,
Aj my to ďakujeme, že som tam jedna. Neviem, či tam sú, alebo kde sú. Ale nie, keď sa tam nesie, to sa nedá. Pri takomto, takéto zrúme, a to je správna vôbec. Že sa platia za to, keď tam príde. A teraz nie ja zistím, že či tam boli 6-krát, 6-krát, alebo 2-krát. To by som musel... Ale u vás je to to, že vy ju máte využitú, tú telocvičňu, takže nemôžu tam ísť hoci kedy, vieš, že... No áno, ale... Cez víkend tam môžu ísť kedy. Ale dobre, že to je iná vec. To je o kontrole. O kontrole mám odpovedal, alebo som zároveň sa môžu kontrolovať, že? To sú seriózni. Ja myslím, že sú seriózni. Ono, druhá rovina je tá, že vlastne my teraz kvázi ideme ani nie, že dávať do prenajmu, ale my ako keby sme si vytvorili nejakú prevádzku a tu nám môžete vkročiť dvakrát do týždňa na 2 hodiny a za hodinu nám zaplatiť. Je to trošku také, neviem, či sme si nezmýlili nájom nejakého priestoru a nájom nejaké prevádzky. Lebo to trošku nekorešponduje spolu. Ja si myslím, že tie pravidlá by mali byť trošku stanovené inakšie. No a toto napríklad, no, že to je asi príliš vágná, aby sme o tom vedeli hlasovať. Prečo nám rozprávam, že to nemôže byť hodinový nájom, takovoto, nemôže byť. Ale prečo tam trnka? Pretože oni nevedia, jasne. Vedia! Oni nevedia, ale to napísané, to vidieť nás tá... Keď si zoberiete dobre nájom nejakú miestnosť, tak... Tak si uzetrieš, ale na celodobre, ale ne, na určite... Áno, no však ale oni nespomínajú. My neponúkame prevádzku, my ponúkame iba miesto. Je to miestnosť, ja neviem, koľko má 5x5, alebo koľko má. Tiež nemôžete účtovať za to, tak jak za kľúčnú, ktorá má 20x30 a je tam aj medicínskym svietidiel, ako tých 5x5, to je tiež rozdielná vec. A druhá vec je, keď to dávate niekomu do prenajmu, tak on zodpovedá za to aj za obdobie, keď tam nebude. Čiže on bude mať do toho kľúča aj zodpovedný za ten priestor. Veď. Hodiny by to malo byť tak, pani starostka, že by niekto mal prísť, odolknúť a povedať, ste tu 2 hodiny, dáte mi 10 eur, dovidenko. Áno, má to zase druhý problém. Má to zase druhý problém, že z obce hoci kto zase bude, môžu pár chlapcov si zmyslieť, my chceme tiež ísť do tej miestnosti a teraz... To budú ich súkromné súkromné. Však práve, my im, ale my im to neumožníme. Miestnosť, tak oni by ju mali využívať z iba hodnot. No. Oni si im stanovia, kto tam hodí a kto nie. Pretože to bude ich mal, ich za materiál, ich stroje. Samozrejme, že to budú ich stroje, alebo čo. Ale hovorím, že môže sa tu stať, že tu dojde skupina mladých ľudí z Jura a teraz oni povedia, že oni chcú tiež niekde trénovať. Priestory máme, môže sa ešte jedna skupina posilňovať. My tu máme toľko priestorov, že tu môže byť 10 posilňov. Len nech prídu tí ľudia a nech to zlo... Ale to, pán Trnka, to vôbec nie je pravda. V tých priestoroch pivničných není toľko. Máme za Janskou ďalšiu miestnosť, ktorá je nevyužívaná. Obrovská. Tí rezervy my tu máme, pokiaľ budú chcieť Jurani trénovať, starci posilňujú, my tie priestory tu v obci máme. Hore nad poštou ďalší priestor, ktorý je možné spraviť posilovnú. Veď my tých priestorov máme 1,5 milióna. Je, nie je tam možné spraviť posilovnú? Je. Čo je problém? My tu máme priestory, ale nie sú ľudia, ktorí by mali o to záujem. To je pravda. Teraz konečne sa našiel niekto a už je problém. Koľko vlastne od nich vypýtame a koľko vlastne, čo vlastne, akým stanovíme kritériá a tak ďalej. Sú miesto 5x5, nič viac. Možno 5x4. Aj to zmyslí ústavnosť. Ja keď nejaké priestor prenajímam, buď to ide na cvičenie, alebo ja neviem na čo, aby tam boli aj sociálky, najmä tam potrebujú. Tie sociálky neviem... Neviem, ako stále sú, vieme? Však tam tí zamestnanci chodí a tam sociálky myslím... Na prvom poschodí je jedna toaleta, ktorá je... Neviem, či zrovna budú chcieť sociálky... A kam budú mali? A kam chodili tí chalani, že to bude prenajímané? Tak práve... Hľadám, ja to nepôjde, ale... Nie, hľadám, ja to nepôjde, ale dajme to do poriadku, o to sa jedná. Koľko už to dávať, koľko sme už sme tri... No ale keď budeme len takto rozprávať, tak sa nič nebude. Veď ja hovorím, dajme to do prenajímané. Potom, za 5 eur, stanovia sa... Prenajímané, urobme, dajme, ale... Môžem sa počkrať, oni môžem urobiť, ja mám... No pozrite sa, ja v tom nejakým máš taký problém. Ja sa tých chalanov zaraz pýtam, ak je problém s týmto v posilnú tu, pod tak sa spýtam, či by nechceli ísť hore na pošku. To je ešte väčší priestor, priestrannejší.
To je tiež obecné. Hej, ale tam není kúrenie, pán Trnka. Je tam zima, no je tam zima. Je tam, není kúrenie. Ale zase sú aj priestory tu hore nad sálou, tam v zadnej časti, tiež aj tam sú priestory. Čiže keď je problém chýba sociálka a takýchto veciach, to sa všetko dá vyriešiť, len je to otázka diskusie a komunikácie. Tam, ja viem, čo myslíte, ktorú miestnosť, ale tam sušíme obrovský, no hej. Je tam väčší priestor, je za javiskom určitý priestor, my tých priestorov máme dostatok. Stačí iba ponúknuť, im to je jedno, kde budú trénovať. Len aby vedeli niekde boxeristické vreco si zavesiť a vedeli trénovať. Tento priestor im vyhovoval, bola tam kedysi posilovňa, dobre, takže keďže ide o celomesačný prenájom, tak navrhujem, aby sa to zverejnilo na tých 15 dní. A tým pádom na budúcom zastupiteľstve sa dohodnú podmienky a môže sa hlasovať. Proste dohodnú sa podmienky. Máte nejaký iný návrh, pán? Ne, asi mám s tým, že teda poznám tých s tým, pretože ja teda mám veľmi nezbudú. No, my im dáme návrh zmluvy akože s našimi podmienkami. Dobre. Takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje prenájom nebytových priestorov v kultúrnom dome na účely súkromného tréningu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Tak obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenájmu nebytových priestorov. A po 15 dňoch sa môžeme spojiť, ale môžu sa spojiť s chlapcami, dohodnúť sa podmienky, popísať sa zmluva, my to už zmluva vlastne nemá popisovať, ale my to môžeme o 45 dní schváliť. Za 15 dní, o 15 dní sa to určite stihne. Obecné zastupiteľstvo Uhorského Svetomíru schvaľuje zámer prenájmu nebytových priestorov v kultúrnom dome na účely súkromného tréningu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je proti niekto? Zdržal sa? Všetci boli za? Dobre. Potom až na ďalšom zastupiteľstve bude... Áno, budú mať už konkrétne podmienky. Máme tu žiadosť polovného združenia Borský Svätý Jur o dlhodobý prenájom minimálne 20 rokov pozemku vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur. Jedná sa o výmeru 63 metrov štvorcových, ktorý je určený na skladovací priestor, na prikrmovací materiál pre zver. Túto budovu budú musieť rekonštruovať, nakoľko je znehodnotená požiarom. V tomto prípade budeme musieť schváliť zámer prenajať a až na nasledujúcom zastupiteľstve proste hlasovať o tomto zámere. Takže obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zámer prenajať časť parcely 1667/20 vo výmere 63 metrov štvorcových polovnému združeniu Borský Svätý Jur. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 o majetku obci. Ide o ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C. Je to dôvod hodný osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že na parcele číslo 1667/20 stojí poškodená stodola, ktorú polovné združenie Borský Svätý Jur má záujem zrekonštruovať na skladovací priestor prikrmovacieho materiálu pre zver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno? Ja to, že potom tam bude treba vzájemne robiť rekonštrukciu, to znamená, to bude na stavebné povolenie? Alebo ako sa to bude riešiť? Lebo rekonštrukcia rozbitej stodoly je rekonštrukcia, ktorá podlieha nejakému stavebnému povolení. Áno. To dostane v povolení stave, ako sa nám tým.
tie základy zostávajú. Polovné združenie, ako v čom? V stavebnom konaní? Polovné združenie, nie, to není naši pozemok, oni si ho chcú len prenajať na 20 rokov, lebo oni tam majú malých sodov, ale teda už majú torzo. Áno, áno. Má ešte niekto nejaký dopyt, kto je to? Thank you.
tú cestu na tieto múky. Pretože 4 roky ste nedali korunu do tej cesty. Ani korunu vôbec. Viete, že máte dostať toľko peniaz. Zvýhli ste poplatky, jak Paríži pri Eiffelovke, keby od metra štverečného, ale znáte sa vôbec, jak nechádzali tam aj veci. Vecko vám páka. Prosím? Už ak tu, počúvajte, keď sa kata asi kúpite, so tak musím u vás zadať 83 eur, a v šaštine 8. Však vy ste, keby ste byli Eiffelovku tady. Pravidelne sa niekto nejaký dobrovoľník okolo obce nájde, že pozbiera veci a odpadkov okolo cesty hlavnej. Ja vy to riešite
zámer, neviem, či dva, lebo tri týdne to bych šicím. Nie, môže byť dvakrát ukázaný zámer, my sa to ukázali. No, a tým, kde sú ľudia, keď sa tri týdne a už sme si tam odručili dva. Ten zámer bol poškodený násilí. My sme ho vymenili, stalo sa to zase. Zase bol poškodený násilí. Neviem, či sú to naši romskí spoluobčania, pretože z toho dôvodu, keď je vrece roztrhnuté, tak zrejme niekto v ňom niečo vláda. No. To je, to sme odpočili, od smeca, to sme si to budú, však to budete mať tu na terénu. Pretože áno, smety máme stále na terénu, sa snažíme to čistiť každý týždeň, tých kontajnerov je tam to viac, proste máme monitorovať zimnú sezónu, teraz už aj letnú sezónu, my sme tých kontajnerov prihrávali na letu. Čiže teraz sme dva zobrali zase na cintory, pretože je také ryžičkové obdobie, to sú tam potrebné, ale keď Ale to, ja si myslím,
však, ale už za chvíľu bude si jeho žiadne cestraviť, ja vám toto povedal. Ale však vidíte, že tí chlapci robia, čo môžu. Oni robia chlapci. To tých chlapci nevidia, keď tam je rozbitá cesta, že má poveď sa tam dostať na tú chatu. Nech nezaujíma, čo sa robí chlapci. Dávať ďalej. Čo ostane tam, tá hlina, kamene, ten zbytok,
tam síce zákaz, prejazd je zakázaný, ale tým to končí. Ja keď som chcela robiť ten plot, my sme oslovili pána Peku, lebo s ním súvisíme, s ním to máme spoločný, ten povedal, samozrejme, správte, není problém. A ja som nečakala, že z tejto strany proste ona to stále tam po nich, lebo ja som chcela z tej roboty, ona stále týmto stavbárom rozprávala, ešte zavolala poslanky. Ty všetko dostali. Ak vrátam do